Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a mesto Žarnovica. Návrh na ďalší doplnok územného plánu a pred nami je bod číslo 7. Tento sme ukončili prijatým uznesením. A bod číslo 7 je zmena konateľa mestského podniku služieb Žarnovica SRO. Tento materiál vám predkladám ja na základe toho, že bol doručený posudok súčasného konateľa a zároveň teda riaditeľa mestského podniku služieb. Lekársky posudok o jeho zdravotnom stave, kde je konštatované, že nie je možné, aby naďalej zastával takúto funkciu, ktorú doteraz zastáva. To znamená, že v súlade aj s zakladateľskou listinou a s zákonom 369 ako zriadovateľské pôsobnosti mesta je teda kompetencii mestského zastupiteľstva po predbežnom schválení vašom, aby sa mohol ja odvolať ako štatutárny zástupca a zároveň teda zastupujúci funkciu orgánu valného zhromaždenia v tomto mestskom podniku služieb odvolať a následne potom vymenovať po vašom predchádzajúcom súhlase nový štatutárny orgán, teda aspoň konateľa, pretože súčasný pán konateľ a aj riaditeľ je dlhodobo práce neschopný na základe toho, čo som už spomínal, tých zdravotných problémov, ktoré má a snaží sa ich riešiť si. Takže my musíme ale dodržať literu zákona, spoločnosť musí byť funkčná, hlavne v súvislosti, čo týka obchodného zákonníka a konateľ musí byť k dispozícii a musí vykonávať svoju funkciu tak, ako ukladá zákon. Takže toto je celé, čo som vám chcel predložiť. Bolo to predmetom rokovania aj mestskej rady, taktiež mestská rada aj dozornej rady odporúčili následný postup, tak by to bol súlade s právnou legislatívou. Takže nech sa páči k tomuto bodu alebo k tomuto materiálu, ktorý máte k dispozícii. Otváram rozprávu, máte nejaký dotaz, pripomienky. Poviem tu ľudové, riaditeľ počas pracovnej schopnosti sa dá suplovať konateľne. To je ako vážna povinnosť. Lebo tie funkcie, ktoré musí plniť táto spoločnosť, respektíve takáto funkcia konateľa vo vzťahu na vonok, musia byť zabezpečené a čo najrychlejšom termíne. Dobre. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje písmene A, tak ako je uvedené, odvolať štatutárny orgán konateľa a v písmene B vymenovať štatutárny orgán konateľa tak, ako je uvedené, s tým, že teda moja predstava bola s tým, aby sme hľadali personálne riešenie, ale ako nevyhnutný prvý krok a kvôli zabezpečeniu funkčnosti tejto spoločnosti musíme toto riešenie prijať dnes a čo najrýchlejšie. Dobre, takže nechám hlasovať o tomto uznesení, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, prejdeme k bodu číslo 8 a bod číslo 8 to je bod rôzne a v bode rôzne máme 1 bod a to je teda ktorý máme už pripravený, máte aj k dispozícii. Je to žiadosť, ktorá je adresovaná vám, tak ako aj v minulosti táto žiadosť bola adresovaná. Neviem, či mám to čítať, celú túto žiadosť máte ju v materiáloch. Je potrebné, aby som ju čítal? Nie. Takže
Bude rôzne, otváram tejto žiadosti rozprávu, pretože toto je adresované vám, takže poprosím vás, vyjadrite sa ako mestské zastupiteľstvo, lebo k tomuto sa môžete vyjadriť len vy. Nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec. Ja len na úvod pripomeniem platnosť všeobecne záväzného nariadenia mesta o príspevkoch, respektíve dotáciách pre žiadateľov oprávnených, čiže ktoré je aktuálne a platné, a nie som si celkom istý, že či takáto žiadosť spĺňa takéto náležitosti v zmysle prezidenta. Najhlasnejšie? Áno, pridá trošku. Upozorňujem na platnosť platného všeobecného záväzného nariadenia o dotáciách, respektíve príspevkoch zo strany mesta, a nie som celkom presvedčený o tom, že takáto žiadosť prináleží v podstate nám teraz o tomto rokovať z dôvodu toho, že neviem, či sa jedná o oprávneného žiadateľa. Dobre, takže ďakujem pekne, nech sa páči, ostatní poslanci, vyjadrite sa k žiadosti, ktorá bola doručená pani poslankyňa Vavrová. Ja by som povedala finančné oddelenie alebo komisiu financií, že je dosť jasné v tejto žiadosti opäť, že tu prítomní zrejme záhradkári sú už vlastníkmi svojich nehnuteľností a pozemkov, a v tom prípade by bolo nehospodárne a neefektívne vynakladanie financií mesta na zhodnotenie nie majetku mesta, ale majetku súkromných osôb. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pokračujeme prerokovaní, pretože skutočne bolo toto, táto žiadosť bola doručená vám ako zastupiteľstvu. V závere sa konštatuje, že teda sa očakáva vybavenie tejto žiadosti. Takže je úplne evidentné, že výstupom z tohto rokovania by mal byť nejaký záver a nejaké uznesenie, ktorým by ste reagovali ako zastupiteľstvo na túto žiadosť. Takže poprosím vás, pokiaľ máte návrh na základe tých pripomienok, zatiaľ zazneli len dve pripomienky, nejaký návrh na uznesenie, ktoré by sa týkalo odpovede žiadateľom. No, je to potom skutočne otázka na návrhovú komisiu, aby skôr... Nech sa páči. Takže sme ešte v rozprave, je prerokovaná žiadosť, nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať možno záhradkárov, ak dovolia, že čo vlastne ich viedlo k tomu, že si napísali takúto žiadosť, keďže vlastne vtedy sme riešili cestu. Toto sa jedná o záhradky, ktoré sú vlastne v súkromnom vlastníctve. Či nikto vám tak poradil, že máme také VZN-ko, lebo vlastne áno, vtedy v minulosti sa dávalo možno aj pre tú vašu bytovku, pani Černianská, kde sa jednalo o verejné priestranstvo okolí bytovky, a toto sa jedná o vaše súkromné záhradky. No, môžem? Nech sa páči. To uvedem na správnu mieru. My sme toto prakticky poslali na odporúčenie, spísali na odporúčenie toho, že ja viem, že ide nám stále len o tú prijazdovú cestu. Nám nejde o nič inšie, len o prijazdovú cestu. Vieme, že mesto nemôže investovať do majetku, ktorý mu nepatrí. To nám je jasné. A preto sme mi napísali túto žiadosť, aby prakticky mesto v rozpočte počítalo s peniazmi na opravu cesty. My teraz nehovoríme o ceste momentálne, ale to je tá žiadosť na tých 17 000 eur. Dobre je to? O tom hovoríme? Áno. Áno, o tom to hovoríme, presne.
Dobre, poprosím vás, skúsme po jednom. Ako nemám rád rôzne diskusné kluby, to nechajme skutočne na posedení niekde inde. Tu je nejaký rokovací poriadok, takže na slovo pani Černianska, nech sa páči. No, to je prakticky všetko. Len, ja keď som na tom potom rozmýšľala, tak zase na druhej strane ani my ako výbor záhradkárov si zase nemôžeme na druhej strane, dovoliť prijať prakticky peniaze od vás a tie investovať do cesty. Za prvé by to poškodilo nás a keby sa niekedy robila nejaká kontrola, tak jednoducho by sme zase vyhoreli len my z toho. Čiže jednoducho je to začarovaný kruh. Ako náhle prišlo to záporné stanovisko na cestu, tak hovorím, toto nám bolo poradené. To sme dostali ako možnosť, aby sa prakticky dala realizovať tá oprava tej cesty. Dobre. Takže hovorím, no, vyzerá, že asi toto je asi bezpredmetné, lebo... Dobre. Dobre? Ďakujem pani Černianska, ale neviem teda, kto vám to poradil, ale to bola zrejme rada od niekoho, kto je absolútne neznalý problematiky, pretože viete, ani v rozpočte, aby sa počítalo s takouto čiastkou, nie je možné z jedného prostého dôvodu, pretože zákon o rozpočtových pravidlách jasne hovorí, čo môže byť predmetom rozpočtu a čo nie. To znamená, že predmetom rozpočtu a čiastok rozpočtu nemôžu byť schvaľované čiastky, ktoré nesúvisia s majetkom mesta. To znamená, že ani rozpočtovaná suma nemôže byť, a neviem, kto vám to poradil, na niečo, čo nie je vo vlastníctve mesta, pretože by bol zákon o rozpočtových pravidlách porušený. To je ad jedna. To znamená, že aj takýto postup, alebo teda takéto riešenie nemá oporu v platnej legislatíve. To je jedna vec. Druhá vec, nemôže byť ani vyčlenená na základe takéto žiadosti, pretože skutočne to sú, viete, že tu je tak, ako to už bolo spomínané, že sa jedná o opravu oplotení, ktoré sú súčasťou nejakých nehnuteľností alebo teda vlastníctva nehnuteľností, ktoré sú súkromné. Keby ste to vlastnili ako občianske združenie alebo teda občianska organizácia, v tom prípade je to áno a nesmie to byť súkromný majetok. To znamená, nesmie byť na liste vlastníctva súkromná osoba, ale napríklad občianske združenie. V tom prípade áno, je možné aj do takéhoto majetku investovať. Toto hovorí legislatíva. Takže tam by sme skutočne narazili, alebo teda poslanci by narazili na problém, že také uznesenie, ktoré by prijali na základe tejto žiadosti aj odporúčania toho, kto vám to odporúčal, to by bolo v rozpore hneď s dvojmi platnými legislatívnymi normami, o ktorých som hovoril. Takže neviem, ako z tohto výjsť a z tejto žiadosti, ale nech sa páči, vyjadrite sa vy, kolegyni, kolegovia, lebo to je skutočne adresované vám. Ja len hovorím, že čo je možné a čo nie je. Nech sa páči, pán poslanec Lichovec. Ja môžem iba jednu takú možno radu. Ja som túto cestu dal naceniť firme z Lúznici, ktorá sa zaoberá opravami asfaltových ciest a nebola to nejaká záväzná ponuka, ani úplne presné číslo, bolo mi povedané jedno až dve auta, čo je 1000 až 2000 euro. A keď si to videlíte 83, tak je to možno 15 euro a nemusíme sa tu dohadovať o takýchto veciach. To je len môj názor na to. Pán poslanec, chcem vás upozorniť, že táto cesta neexistuje. A ste si všimli ten TTP, až vlastník toho pozemku na vás alebo nakoľvek tam niekoho zavolá, že mu tam dovezete 2 tony asfaltu, tak máte v tú ranu trestný čin ako vyšitý. Garantujem, že by pán Farásky nemal najmenší problém. Pán poslanec, chcem znovu upozorniť na to, že to je pán farár. Teraz keď vám poviem, že dotyčný vlastník vedľajšej nehnuteľnosti dá podneť na inšpekciu životného prostredia, tak mi povedzte, ktorý pán farár vám v tom prípade pomôže. Tak prečo ideme hľadať riešenia, ktoré... Ja som chcel nájsť ktoré si vyvolal. Nech sa páči. Ja len vás sem požiadať, aby ste tú žiadosť... Spráka stiahuje tú žiadosť.
Lebo mne samej sa to jednoducho sa mi to nepáči. Není to skrátka normálne, není to jednoducho. Dobre? Dobre. Pani Černiacka, no to nie je vyriešené, pretože ja som hovoril o tom, kľudne, ale posadte sa už, asi hovorila. Ja som hovoril o tom, že a ja sa budem snažiť hľadať nejaké riešenie, aby to riešenie bolo relevantné. V najbližšej dobe chcem, aby sme po konzultácii s oddelením katastra a správy katastra pri okresnom úrade sme odkonzultovali možnosť zlegalizovanie tejto stavby, ktorá bola postavená pred účinnosťou respektíve novely stavebného zákona. Čo chcem tým povedať, že vtedy tie normy, o ktorých sme sa bavili, ktoré boli zároveň zohľadňované pri tej novej požiadavke zrekonštruovať tú pôvodnú cestu, v minulosti neplatili. Ľudové povedané, že popisným spôsobom takúto cestu naviesť do majetku ako stavbu, snažiť sa vysporiadať s vlastníkom pozemku pod tou stavbou, ten pozemok, a takúto cestu opraviť tromi asfaltami od firmy Via Service, teda tromi autami, lenže pán poslanec, ja poznám firmu aj Via Service, poznám aj technológie a táto cesta skutočne by sa nedala dať do užívania schopného stavu tými dvomi autami asfaltu. A už vôbec nie je recyklované. Táto firma nerobí ani rozpočty, ani projekty takýchto stavieb, pokiaľ mám dobré vedomosť a ona to ani v obchodnom registri nemá. Viem, že robí opravy, ale projekty a rekonštrukcie ciest nerobí. Opravy ani. Ale vrátim sa k tomu, čo som povedal, že toto mne vychádza do budúcna ako pravdepodobne jediné možné riešenie, ale nechcem hovoriť o tom, pokiaľ nebudeme mať výsledok za sebou s rokovaním z oddelenia správy majetku mesta, s oddelením oddelenia správy katastra. Viem, že takéto postupy sú uplatniteľné pri stavbách, ku ktorým sa nikto nehlási, ale evidentne existujú. Evidentne existujú a nikto sa k nim nehlási. Pretože vrátim sa k tomu, že po tých rokovaniach sa k tejto stavbe nehlásia ani štátne lesy, odštepný lesný závod. A stavba tam je. Nehlási sa s nej, k nej vlastník pozemkov a stavba tam je. Takže tvrdím to, alebo teda chcel by som sa pokúsiť, aby sme prejavili my ako mesto záujem o vlastníctvo takejto stavby. Nie pozemku, ešte raz hovorím, nie pozemku, ale stavbu. Stavby, ktorá bola zrealizovaná pred rokom 74, teda pred novelou stavebného zákona, kde normy technické pre cesty boli oveľa jednoduchšie. To znamená tie oporné múry, stúpania, čo všetko nám tam odborne spôsobila osoba, popísala, čo by sme museli spraviť podľa terajšieho stavebného zákona, tieto normy ešte neplatili. Preto hovorím, že toto je určitým spôsobom, z môjho pohľadu, cesta, ale nechcem to zakriknúť, ako sa k tomu dostať. Keď sme narazili na ten problém, ktorý teda aj za finančných výdavkov mesta, nechali sme posliť tú možnosť legalizovať a pôvodnú cestu dať do užívania, nám stroskotal, pretože rozpočtový náklad také cesty by bol skutočne neúnosný, tak uvidíme, či nám na to povie, alebo aký bude výsledok týchto spoločných rokovaní so správou katastra, s jej právnym oddelením a ako by sa na to pozerali, keby sme im to takýmto spôsobom, o ktorom hovorím, návrhom. Pretože toto si myslím, že bolo by to možné a aj v súlade s platnou legislatívou. Jediný problém, ktorý tam vidím, že nikto pri registre evidencie obnovy pôdy vlastníkov pri roepoch, ktoré legitímne prebiehali, nikto tú cestu tam nevidel. Tak neviem, čo tí ľudia tu robili, ktorí tu sedeli, či boli slepí, prečo ste to nepripomienkovali aj vy pri roepe, prečo to nepripomienkoval vlastník pozemkov, pretože všetci boli spokojní. Farnosť bola spokojná, že má to TTP a pritom ide tadiaľ cesta. Vy ste nepripomienkovali, že tadiaľ je cesta, prečo sa legitímne nezakreslí. Mnohí z vás možno vtedy pôsobili aj v zastupiteľských zboroch.
mesto vtedy, alebo respektíve zástupcovia mesta nepovedali, áno, chceme túto cestu zakresliť ako novú cestu. Pán poslanec, je to takto, že teraz, za tohto obdobie, ako tu sedím ja, toto sme dosiahli v Reviskom po Zámčík hradu, kde nebola cesta, kde neexistoval hrad, ale keď sa chce hľadať riešenie v rámci platnej legislatívy, tak sa to riešenie dá nájsť. Dnes legitímne mesto vlastní pozemok, ktorý je prístupovou cestou k hradu a zastávanú plochu pod hradom. Doteraz to bolo nemysliteľné, 15 rokov nikto sa nechcel s nikým ani o tom rozprávať, takto to bolo a patrí to štátnym lesom a pritom ja si myslím, že vždy sa dajú nájsť legitímne právne nástroje, ako dosiahnuť takéhoto cieľa. Preto hovorím, že až by nám toto spochybnil správny orgán, tam by sme mohli naraziť. Pretože register evidencií obnovy pôdy, do toho boli zainteresovaní všetci. Všetci, včetne samospráv, včetne správnych orgánov, ktoré vyhotovali tieto registre a včetne vlastníkov. Prečo nikto sa tedy neozval? A hovorím to veľmi otvorene, včetne vás. Veď vy ste vlastníci tých nehnuteľností. Prečo ste vtedy nehovorili, prečo táto cesta sa nezakreslí v stave C, aby sme mohli, lebo až toto nám nikto namietne zo správy katastra, tak je to celé zle. Ale to maso na hlave budú mať všetci, ktorí mohli vtedy do toho hovoriť. Včetne teda vás ako vlastníkov, nehnuteľnosti, ktorým táto cesta je, včetne pôvodných vlastníkov tejto stavby, pretože tí sa evidentne k tomu nehlásia, lebo už nepotrebujú tú cestu, hej, ktorí dokonca sa vyjadrili, že ju aj pomáhali budovať, a aj vlastníci nehnuteľnosti. To teda, to myslím, aj farskú spoločnosť, lebo tí sú vlastníci TTP. Nikomu nevadilo ani na farskej spoločnosti, že sa zapísalo TTP, ako TTP s cestou ako byč, ktorú vidno ešte z leteckých snímkov, to nikomu nevadilo, že niekto vlastní takéto vlastníctvo. Preto hovorím, že tu sa pochybilo na niekoľkých úrovniach a opakovanie. A uvidím, čo nám na to povedia. Ja sa budem snažiť toto nejako vrátiť do takého stavu, aby sme mohli dosiahnuť, čo som povedal. Takto by sa dala legitímne dostať do majetku tá cesta. Neviem, ako k tomu zaujme stanovisko správny orgán. Neviem, skutočne sedí tu aj pán poslanec, ktorý tiež mi nebude vedieť povedať, ale z môjho pohľadu sa dívam asi takto na to. Len skutočne, aby nebolo 5 minút po 12. alebo 6 rokov po 12. Lebo aj podľa ROEP-u, podľa zákona, sa môžete vyjadrovať k týmto zmenám, ktoré nastávajú len v určitých termínoch, potom sú už tieto právne následky nezraditeľné. Ja by som nechcel spochybniť vlastníctvo pozemku. Ja by som len chcel spochybniť, že existuje tam stavba, o ktorej doteraz nikto nehovoril a ani sa nezaujímal o jej vlastníctvo. Takže na toto by som chcel postaviť aj komunikáciu so správou katastra, že nejdem spochybňovať ani výsledky ROEP-u, akurát, že chceli by sme popisným spôsobom naviesť do majetku takúto stavbu, ktorá tam evidentne existuje. Veď predsa nikto ani na miestnom zisťovaní nemôže poprieť, že tá cesta tam nie je. A nájsť legitímny nástroj, ako to dostať do majetku. Toto je môj návrh a tým by som možno ukončil aj tú vašu aktivitu a iniciatívu. Neviem vám sám povedať skutočne, dokej to stíneme na oddelení správy majetku, pretože treba povedať, že máme dosť veľké problémy. My ešte doteraz sme nestihli sme takýmto spôsobom kroky začať robiť, čo sa týka zrúcaniny Revískeho hradu. Pretože to je podobný postup, ktorý tam chceme uplatniť. Je právne relevantný. To znamená, že nestíhame. Robíme projekty na obnove kaštieľa. Skutočne tam sme vo veľmi veľkom závoze, pretože nás tam bombardujú správne orgány takými vecami, že na oddelení správy majetku máme skutočne toho veľmi veľa. Musíme teraz pripraviť výzvy, ktoré sa pomenili na rekonštrukciu škôlok. To sú hotové projekty, ktoré nám zase zmenili riadiace orgány. My máme 5 priorít, ktoré potrebujeme a 5 vážnych projektov investičných akcií, ktoré potrebujeme nevyhnutne a veľmi rýchle riešiť. Pretože keď poviem len nadväznosť a tu
vládo mi pán poslanec Černák dá za pravdu, že v prípade Revírskeho hradu je to nadväzné na výšku dotácie z grantového schému Obnovme si svoj dom, hej? To znamená, že toto sú veci, ktoré nás nejak tak strašne obháňajú a naháňajú. Škôlky, musíme mať hotové projekty s veľmi náročnou agendou do 10. januára, kde je deadline na podávanie projektov, teda čas a termín, hej, po slovensky. Takže neviem vám povedať, ako rýchle by sme toto stihli a ako rýchle by sme vám vedeli dať možno nejaký relevantný výstup z toho môjho zámeru, o ktorom uvažujem. To znamená, že keď sme jednu možnosť, alebo vyskúšali sme jednu možnosť, tak nechcem toto považovať za uzavretú vec a budem sa snažiť hľadať tie riešenia, ako som už slúbil aj na minulých vašich nejakých stretnutiach tu s nami. A dúfam, že s nejakým riešením konečne budeme úspešní, bude legitímne a budeme to môcť legitímne možno prevádzkovať a sprístupňovať a naďalej všetkým tým vlastníkom nehnuteľnosti, nie len vám, lebo vy ste tam nie skutočne len jediní. Dobre, až by ste súhlasili s týmto, na teraz takýmto ukončením, o ktorom hovorím, toho vášho problému, takže nech sa páči, ešte vám to. Ešte, ak môžem, sme všetci za tých záhradkárov, takže ešte k tomu problému. Nech sa páči. Mám pred sebou ten posudok alebo posúdenie, ktoré urobil pán Sikora. V podstate som rád, že sa teda mesto odhodlalo na takýto systém a všetko to je v poriadku. Len pár pripomienok k tomuto posudku. Ten posudok je vypracovaný, aspoň laický môj pohľad na to, je vypracovaný pre vytvorenie miestnej komunikácie. Je druhá varianta, on to zaradil do skupiny C3, ale je aj druhá varianta, ktorá je účelová. Pri tejto miestnej komunikácii on udával parametre, príklad poviem, rozpätie cesty je 65/30, to znamená šírka vozovky plus rýchlosť. Ale pri účelovej komunikácii je rozpätie stavebné 2,75, nemusí to mať krajnicu a nemusí to mať ani chodník. To je celkom iný pohľad, tu dosahuje hodnota, sčítal som to okolo 80-100 000, kde by zaradenie tejto cesty do tejto účelovej komunikácie sa znižilo 10%. Samozrejme, on uvažuje o tom, že by bola dvojprúdová. Ale účelová komunikácia je jednoprúdová, ale obojsmerná. Nemusí byť. Čiže to je len taká pripomienka k tomuto projektu. Možno, že by on mohol, samozrejme, vy ste objednávateľ, rozšíriť tento posudok aj o možnosť jednoprúdová. Lebo predpokladám, že to, čo on tam píše, príklad poviem, cesta ku garážam za sídliskom, že je tiež účelová. Nesplňa podmienky, ktoré on ho píše sám, to znamená chodník a také veci. Tá účelová hovorí o tom, že je to buď polná cesta, alebo je to horská. A hovorím, tie parametre sú len 2,75. Možná technický problém maličký by bol to stúpanie, ktoré tam on hovorí 12%, ale technicky alebo stavebne sa to dá upraviť, takže by to spĺňalo parametre pre účelovú cestu. Dobre, súhlasím aj s týmto názorom, len viete, aj v tomto prípade, o ktorom vy hovoríte, že by to bola účelová, tak treba povedať veľmi otvorene. Účelová potom slúži len vám ako užívateľom tých nehnuteľností. A tým pádom, čo tí ostatní? Nebudú mať právo, pretože toto bude účelová komunikácia? Viete? A už treba povedať, že či toto zastupiteľstvo schváli výdavky z verejných zdrojov len na účelovú komunikáciu, ktorá by slúžila len vám. Ako prístupová cesta, ako účelová na prístup k vašim nehnuteľnostiam. Ja skôr si myslím, že priechodná. Ja sa vrátim k tomu, čo ste povedal. Máte pravdu k garážam. Lenže tam je presne to isté, že tá cesta bola zapísaná ako stavba pred platnosťou novely stavebného zákona. To znamená, že všetky tieto normy, o ktorých sa bavíme, vtedy nemuseli byť dodržané. To znamená, že ja sa chcem vrátiť k tomuto modelu a nemusíme sa tu baviť ani o ceste, ani on je v údržbe, môžeme sa baviť len o tom, ako ju spojazníme a budeme udržiavať v stave, ktorá by bola zjazná, ako stavba postavená pred rokom 74 a takto by bola aj prevádzkovaná.
To znamená, že žiadne výhybne, o ktorých sa bavíme, pretože o tom, čo vy hovoríte o tej účelovej komunikácie, tam takisto v prípade toho, čo sa bavíme, tak jednoducho, keď statik a príde aj odborne spôsobilá osoba a bude navrhovať, že ten múr musí byť spevnený a spevnený múrom musí byť zastabilizované lôžko tej cesty, no budeme to musieť rešpektovať. Možno, že vy hovoríte, že rozpočtový náklad by sa niekde posunul, inde. Áno, že by sa niekde posunul, ale znovu by sme sa dostali, že by to bola účelová komunikácia, to znamená len pre vás, čo potom tí ostatní užívateľia, ktorí by ju chceli využívať, tých by sme asi diskvalifikovali tým, že by sa použili verejné zdroje len na tento účel, ale hovorím, vráti sa k tomu modelu, ktorý vy ste hovorili o tých garážach. Presne, cesta, ktorá bola v minulosti vybudovaná takisto ako táto cesta, len tejto sa nikto nehlásil. Veď si povedzme otvorene, že tá cesta, ktorá je opravená dole u garáža, tým, že je legitímna aj majetko mesta a na pozemkoch mesta, tak sa aj legitímne opravila, ale to bola stále tá istá cesta, o ktorej sa rozprávame. Len ju legalizovať aj ďalej až kláv. A takýmto istým spôsobom. Myslím si, že toto je vedľa mňa bez akýchkoľvek administratívnych problémov, obštrukcií a stavebných konaní a vyjadrovačok, neviem čo, najjednoduchší spôsob. A potom by sa dala tak udržiavať, ako tu hovoril aj pán poslanec Liechovec, že skutočne možno by stačili dve autá toho asfaltu napenetrovať, udržiavať. Pán bývalý riaditeľ, veľmi dobre poznáte tiež tieto technológie, tieto práce, ktoré sa tam zabezpečujú, takisto aj to, čo hovoril pán poslanec, aj tú firmu dokonca dobre poznáte zo svojej profesionálnej praxe, takže viem si to predstaviť, že takto by sa ďalej dala udržiavať, čo tu už bolo spomínané. Ale ten model, ktorý ste spomínali, ten by som ja chcel použiť aj na tento zbytok cesty. Pretože tá cesta existovala odjak živa, od začiatku, od cintorína až hore, len k tejto sa nikto neprihlási. A teraz by sme sa chceli prihlásiť aj k tejto stavbe. To je celé, čo by som chcel povedať. Nech sa páči, pani Semenovská. Čo sme si prakticky vás vypočuli, tak by to bola naozaj asi najlepšia cesta, najlepší spôsob prakticky opravy, aby sme sa mi dostali tie záhradky. My sme ešte uvažovali o tom, že boli sme na návšteve aj pána farára, jednali sme tiež o oprave tejto cesty, dopadlo to inak, ako sme predstavovali, ale ešte ak by náhodou, že by bolo problém, že by toto nevyšlo. Ja neviem, či každý hovorí, že cirkev nepredáva pozemky, ale my keď sme vysporiadavali záhradky, tak záhradkárom sa pozemky normálne boli predané, takže neviem, či už niekto písal na diecézu, že prišlo zamietavé stanovisko, ale ak by nevyšiel ten váš zámer, tak my by sme boli ochotní pomôcť prakticky pri jednaní s tou vyššou inštitúciou, a nejako, aby sme sa dopracovali zkrátka k tomu, aby sa tá cesta dala opraviť. Ak vám ide to, čo ste hovorili vy, bude to lepšie, bude to možno rýchlejšie. Viete, súhlasím s tým, čo hovoríte. Len skúsme postupnosti krokov, o ktorých hovorím ja, dodržať. Prerokujeme to s vecne správnym orgánom, či je možné takýmto spôsobom postúpiť aj teda na zbytok cesty. Áno. Hej. My máme písomne z tých sedení máme k dispozícii záznamy z rokovaní, kde odštepný lesný závod sa už nehlásil tejto stavbe, aj keď teda priznali, že prispievali k jej výstavbe, údržbe a ju v minulosti užívali. To znamená, že nehlásia sa k tej stavbe. Farské spoločenstvo takisto sa nehlási k tej stavbe ako vlastník. To znamená, že my podklady máme a s týmito podkladmi by sme sa chceli obrátiť na správny orgán, že my by sme sa k tej stavbe prihlásili, lebo ona fakticky existuje. Uvidíme, či nám povedia v súlade s platnou legislatívou, ktorá je pre nich ako pre správny orgán smerodatná, či takýto postup je možný. Keď bude možný, potom ten krok, o ktorom sa my rozprávame, alebo vy ste navrhla, ja by som ho nechal ako v druhom rade, pretože aby sme nerobili zbytočne nejaké riešenia. Ako som povedal, vyskúšali sme tu jednu variantu z odborne spôsobilou osobou, pôjdeme touto variantou a dúfam, že nejakým spôsobom uspejeme, aby sme nevybudovali diaľnicu, jednoducho, aby sme vám sprístupnili tie nehnuteľnosti pomerne bezpečným spôsobom. To je celé. No, ešte jednu vec by som chcela. Ono je toto všetko pekné, ale tá cesta je naozaj rozbitá. Sú tam strašne veľké jamy a tam sa tým autami už nedá skrátka jazdiť.
Pán farár nám odpísal na to sedenie, čo sme boli, pýtala žiadosť, tak to som mu napísala, na to mi odpísal teda to, že nemá námietky k oprave výmolov v dolnej časti cesty, čo však predtým treba konzultovať s tunajším farským úradom. Neviem, no to je prakticky vyjadrenie na celé to sedenie, lenže nám teraz robí problém to, že tam idete naozaj z diery do diery, tam sa už nedá. Toto je cesta, možno, ja neviem, rok. Viete, je to dlhšie obdobie a nepotrebujeme vyriešiť momentálne aspoň tú spodnú časť, aby sa tam jednoducho tie auta veľako dostali. A toto naozaj na to financie nemáme. My máme 500 eur na knižke alebo 600 eur. My nemáme na toto financie. Čiže povolenie my už od fary máme, aj keď teda ešte by sme museli potom ísť na jednanie, ale financie na to nemáme. Znovu sa vrátim k tomu, my keby sme pristúpili na to, čo vy hovoríte, ako my zúčtujeme v účtovníctve verejného subjektu peniaze použité do niečoho, čo ešte de jure neexistuje. Povedzte mi jeden legitímny spôsob, ja veľmi rád by sa vám, ja teraz hovorím, že hľadáme riešenia a tie riešenia dúfam, že nájdeme, ale povedzte mi, akým my spôsobom zúčtujeme v účtovníctve mesta pred auditorom, pretože účtovníctvo mesta podlieha auditorstvu pri záverečnom účte. A ten auditor sa opýta, kam ste tie peniaze dali. A keď im povieme, že do cesty tej a tej, a zistia, a máte to na liste vlastníctva? No nemáme. A koho to je cesta? Ona ani neexistuje. Veď vy ste tu vyhodili peniaze a nás chcete zaviesť. Je to obrovský problém. Auditor vám nepodpíše záverečný účet mesta a toto mesto zastane na systéme fungovania vnútenej správe 1/12 výdavkov minulého roku. Vy si neuvedomujete, že toto je vážny problém. Veľmi vážny problém. Ako náhle auditor nepodpíše záverečný účet mesta, tým ten účet nie je schválený a mesto ide v tzv. Rozpočtovom provizoriu. To ste už určite počula. No a toto sa môže stať. Ako náhle my jemu neukážeme, kde tie peniaze boli zúčtované a presne nehajneme, tak nám nepodpíše auditor, respektíve auditor je povinný dať podnet na ministerstvo financií. Ja vás nechcem nútiť do niečoho, čo je protiprávne, len možná o nejakú radu, alebo niečo myslel, bo my si naozaj s tým nevieme poradiť. Neviem, ja z tohto pohľadu vám neviem povedať, a nemôžem vám ani povedať tu na zastupiteľstve takto pri tom, že je to takto verejne zaznamenané, snímané, lebo toto je oficiálne verejné zastupiteľstvo. Veľmi ťažko je dať vám odpoveď tu hneď. Nech sa páči, ešte neviem, nevidím. Tu som. Ďakujeme, že ste vyriešili aspoň čiastočne a naznačili ten smer. My sme s tým spokojení, s týmto riešením a budeme očakávať, že teraz sa niečo podarí. Ďakujeme. Ďakujem pekne a sa budeme snažiť v najskoršom termíne. Poprosím vás, buďte trošku strpezli a dúfam, že sa nám to podarí. Majte sa pekne. Dovidenia. Dobre, kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Nech sa páči, máte ešte priestor. Dovidenia. Ktoré? Poprosím vás, vzhľadom na to, že táto žiadosť bola adresovaná tomuto zastupiteľstvu, respektíve vám, tak je potrebné, poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Veď ju stiahli. Dobre, takže pokiaľ to stiahli, tak je v poriadku, takže tým pádom nemusí sa prijať uznesenie. Máme o tom, a budeme mať aj písomne, zatiaľ máme len vizuálny podklad. Dobre, sme bode rôzne, nech sa páči, pokračujeme ďalej. Pán poslanec Štefanče, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel poprosiť asi pani vedúcu Staňovú, pani inžinierku, že či by mohla napísať na Stredoslovenské vodárenskú spoločnosť ohľadom kanalizácie za bytovkou na ulici Pána Kráľa číslo 866 určitými realizovanými opravami, či už toho chodníka,
alebo ktoré tam vykonal aj teda susediaci majiteľ iného pozemku, ale v susedstve, tak došlo zrejme k nejakým zmene prúdenia vzduchu v tej kanalizácii a teraz ten smrad, alebo teda sa to zápach sa tlačí do bytového domu a hlavne do vchodu teda 32, kde boli vstupujú všetky tieto akože centrálne pre tú jednu časť tohto bytového domu. A teda bol tu aj jeden obyvateľ z tejto bytovky, ktorý hovoril, že v súčasnosti je to ten zápach teda dosť aj v závislosti od klimatických podmienok, čiže zníženia tlaku, je to také, ale došlo tam v tom chodníku tá šachta alebo poklop šachty je s jedným otvorom alebo s dvoma, predtým to bolo celé. To isté došlo, čo tam bola iná šachta na tej prístupovej komunikácii zo spodu medzi touto bytovkou a pánom Maslenom. Ďalšia celá šachta sa zasvaltovala. Takže tieto realizované úpravy a zmeny narušili tú cirkuláciu tohto zápachu a tlačí sa to do bytových domov. Bude to treba preveriť. Samozrejme, že treba sa vrátiť k tomu, čo to hovorí pán poslanec, pokiaľ to realizátor tamto bol nejakým spôsobom zamedzený prístup. Pýtam sa stavebného dozoru, že ako to bolo. No, v tej časti som aj býval, takže tam bol poklop, ktorý bol celý. Akože, no a bol došlo k výmene a proste už je v väčšej časti akože celý, alebo teda bez tých vetracích otvorov. A to isté hovorím, aj spodnej časti došlo k tomu, že sa celý zaasfaltoval a tým pádom tá cirkulácia sa zmenila a tlačí sa to do tých bytových domov. Dobre, zistíme. Potom vás poprosím a informujte aj pána poslanca, dobre? Ďakujem. Nech sa páči. A ešte jeden bod, vlastne vyrúži sa koniec roka, tak by som chcel poprosiť. Viem, že tu boli spomenané priority, čo sa týka investícií a záležitosti, ale v priebehu tohto roka bolo zmenené rozpočtovými opatreniami prostriedky, teda presunuté z opravy multifunkčného ihriska na ulici Fraňa Krála na iné akcie alebo tak, že či by to mohlo byť zahrnuté v rozpočte na budúci rok, aby sa tam už teda v prípade možnosti zrealizovali nejaké opravy alebo rekonštrukcie, ktoré sú potrebné na to, aby to ihrisko bolo sfunkčnené. Túto požiadavku viac menej dávam ako aj predseda komisie športu, ale aj na základe požiadavky občanov, pretože to ihrisko v predchádzajúcom období bolo permanentne využívané a v súčasnosti sú tam teda obmedzené tá jeho prevádzka. Dobre, určite áno. Odpoviem častočne. Tieto peniaze, alebo z týchto peniazí boli presúvané peniaze už na existujúciu rekonštrukciu kolkárne, tie prvé sumy, ktoré tam boli. A vrátim sa ešte k tomu, čo sa vlastne vôbec spôsobilo, keď sme v tom rôznom zahrúza z tohoto stádu. Pretože my sme tam začali s tým rozpočtom, ktorý bol absolútne nezodpovedne pripravený. Súťaž ukázala úplne nezvládnutú vec projektantom. Potom sme to vysúťažili. Potom, čo sa tam ešte robili tie rozpočtové opatrenia, sme navyšovali, ale najnižšia ponuka v opakovanej súťaži bola ešte o 7 tisíc vyššia. Najnižšia ponuka v opakovanej súťaži. To znamená, zase ten rozpočet, výkaz, výmer bol podcenený projektantom. A bol za takéto veci skutočne stávajú. Ja už na budúci rok chcem sa slušne vyhnúť takýmto veciam, ale neviem dosť dobre ako, lebo kvôli tomu, že prečo sa tam aj tie rozpočtové opatrenia museli realizovať. Preto ti to aj nesedelo, keď si sa pýtal. Pretože v tú ránu, keď sa to otvorilo a obnažili sa tie petky, objavili sa tam spodné vody, statik sa zhrozil a vtedy láskavé aj dobehol. A čo ideme s tým robiť? No okamžite sanovať existujúci problém, ktorý tam bol, to bolo sami vidieť za 7 tisíc odbetonovanie a rezanie vočným lúčom za 9 tisíc. To znamená, že samotná súťaž, najlacnejší dodávateľ, bol ešte drahší, ako sme upravovali rozpočet, preto ja tých rozpočtových opatrení som aspoň, aby sme podpísali zmluvu. Keď sa problém objavil, poviem to slušne, tak to sa tam stalo. Takže takto tento rok sme skutočne rozmrvili peniaze
aj na túto rekonštrukciu. Veľmi ma mrzí, ale to bola prvá finančná čiastka, inžinier Piecka veľmi dobre vie, ktorá sa presúvala na túto Kolkane, že s týmto začneme a s tým aj pomaly vystačíme. Ale chcem povedať na tú požiadavku, že áno, dúfam, že toto, poviem to už možno aj tak, že scapkáme tú rekonštrukciu, tam tú opravu nešťastnú, aby sa nám to aj nezvalilo do budúcna a že aj tú požiadavku, ktorú si mal, že zabezpečíme budúci rok do rozpočtu. Takže dúfam, že to zvládneme, budeme pripravať takto rozpočet. Mňa osobne to mrzí, že tie peniaze sme tam stiahli a že skončili takto, ako som nepočítal ani ja, že v takom. Dobre, toto chce. Samozrejme, vrátim sa k tomu, že tam teraz, neviem, ako skončila tá oprava toho, tej šatne k tomu, je to už ukončené? Nie je to ukončené? Robí to už? Ja viem, tak tam bol ešte prevčerom. Ale už len dvere zakladal. Takže pomaly, či tam ten priestor by mal byť skultúrnené vedľa s tou bunkou, malo by to vyzerať už trošku lepšie a na budúci rok, keď budeme opravili túto hracú plochu. Len dúfam, že nám tam začnú viacej chodiť, pretože tá štatistika, neviem, aká bola pán vedúci naposledy, veľmi biedna. To je veľmi biedna, až môžem k tomu, to je, lebo v podstate aj školy tam už nechodia, aj čo robili napríklad Centrum voľného času, súťaže a tak ďalej, čo tam boli, tak tam nechodia, pretože to už nie je bezpečné. Tak potom asi potom však dobrý. Dúfam, keď to bude bezpečné, bude to zrekonštruované, tak dúfam, že to nebude zývať prázdno. Až môžem, tak si aj ty spomínal ešte predtým, keď sa hovorilo, že čakalo sa aj určitým spôsobom aj na výzvu, že na takéto ihriska bude, takže by to bolo aj s týmito prostriedkami. Takže ja osobne, čo sa týka zaoddelenie do programového rozpočtu na budúci rok, som to tam dal aj s tým teda, že možno by bola dotácia zo štátu na tieto výzvy. Ja viac tomu neviem, čo povedať. Bez hľadu na to, či bude, alebo nebude, budeme to si zjaviť. Len to som chcel povedať, že už sa trošku skultúrnil aj ten objekt vedľa toho multifunkčného ihriska, takže až vymeníme ešte tú hraciu plochu, tak to bude v poriadku. A myslím si, že sa znám znovu tie decká vrátia, aj tí, ktorí tam chodí. Dobre, ďakujem pekne, sme bude rôzne. Pán poslanec Bálko, ja možno nadviažem na kolegu, možno neviem, či to sem patrí, nepatrí, ale tá stredoslovenská vodárenská spoločnosť, poprosím, dávajte si pozor, opäť začína každoročný folklór vytekania vody spred cintorína, ktorá sa bude určite zamrzať a bude to neskutočne nebezpečné. Viem, že to bolo už tohto roku, viem, že to bolo v lani dvakrát, takže sa to zopakovalo aj teraz. Ja by som vás poprosil, ktorí aj teda ste tam blízko a máte aj veľa známych, skúste tých ľudí, alebo aspoň na nich upozorňovať, aby sa skutočne s ťažkými mechanizmami tam nepohybovali, pretože niekto tam teraz robí tie úpravy okolo vodojemu stavebné, vozí sa tam zemina na Tatrách 815 na neštandardnom podloží tejto komunikácie, tak sa potom nečudujme, že potrubie je roky staré, bývalé podložie párnej železničky je dnesná cesta, hej, a potom ešte z prepáčenstva chňapu ľudia s autami, ktoré majú 25 tón a ešte sa tvári, že však nič sa nedieje, však tam sa tady ale vošiel. No tak samozrejme, ako to potom vyzerá v tom podloží, poprosím vás, ako náhle budete vidieť, ja som bol vďačný komukoľvek, kto upozornil na takýchto vodičov, pretože skutočne tam s takýmito mechanizmami nemá kto čo hľadať. Pokiaľ sa to netýka vyloženie nejakého zásobovania, ale takéto stavebné mechanizmy, stavebné stroje, tam sa nemajú čo pohybovať. Na to je štandardná cesta dole. Poprosím vás, upozorňte, kto môžete, a takto by som chcel vyzvať aj verejnosť. Ja som vďačný za každého jedného človeka, nepovažujem to vôbec za otravovanie zbytovek, ktorí to vidia. Ja som aj na poslednému pánovi poďakoval, kde upozorňujem na to, že veľké nákladné autá, ktoré prevážajú vyťaženú gulatinu s celými kmeňmi, tak jednoducho sa pohybujú po takýchto komunikáciách. A vôbec im to nepripadá ani trochu divné, pritom nemajú sa tam ako dostať, vyložene len mimo teda miestnych komunikácií, pretože veľmi dobre vedia, že pre takúto hospodársku činnosť nie sú naše cesty sprístupnené žiadnym subjektom pre hospodársku činnosť, len teda pre nevyhnutné zásobovanie. Dobre, nech sa páči.
ceste sa bavíme teraz, po ktorej nesú tieto autá chodiť? Česne po cintorínu. Všetky viazdy na miestnych komunikáciách sú označené, zákaz viazdy nákladných motorov, mimo zásobenia, to hovorí jasné vyhláška. Ale pokiaľ je to hospodárska činnosť, že to sú hospodárske aktivity, toto dopravné značenie sa vôbec na to nevzťahuje. Dobre, nech sa páči, sme bode rôzne. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Pri základnej škole prvý a štvrtý ročník, to je vlastne prvý stupeň, je 6 bytovka. Zelená. A včera mi volali občania stadiaľ, že je tam biologický odpad, prakticky lístie neodpratané, že či by sa dalo na to pozrieť, že všade inde sa to poupratovalo a tam sa buď pozabudlo, alebo neviem. A potom ešte je tam jedna taká vec, že sú tam dve parkovacie miesta vraj vyhradené pre invalidov a rok na tých miestach nikto neparkoval. Takže či by to nemohlo byť dopravnou značkou odstránené preč, aby to bolo prístupné verejnosti. Že pokiaľ sa to nevyužíva, aby neboli sankcionovaní, keď na tú odstavnú plochu niekto iný zastane ako ten vozičkár, ktorý tam neparkuje. Že dve miesta sú tam na tom parkovisku, takto zaberané. Ďakujem. Neviem, na ktorom parkovisku vzduchu. Tam pod tou zelenou bytovkou, tam je vlastne stoja tie auta. Ale pokiaľ bol legitímny žiadateľ tam a ten žiadateľ vlastní motorové vozidlo a bola takto určená, takáto parkovacia plocha pre neho, tak tam nemôže nikto parkovať. Tí ľudia mi pravili to, že rok to nikto nevyužíval, rok tam pomaličky nikto neparkoval, takže prehodnotiť to, že či je to aktuálne, či to je treba tam alebo nie. Ak nie, odstrani to a nech tam parkujú normálne ľudia. Ďalej. Akože rok, že tam nikto ani nešiel. Takže... No. Neviem, zistíme, či to je tak, ale skôr opačne, tieto žiadosti sa nám pribúdajú na takéto parkovacie miesta a aj hrozí to, že preto my sme povinní takýto žiadateľom vyhovieť. Dobre, nech sa páči, pokračujeme ďalej, sme bude rôzne. Pani poslankyňa Vavrová. Ja by som chcela poprosiť, ako sa teraz robila vlastne tá cesta a zastávka pri Drevine, že by bolo dobré, keby sa zvážilo ešte s nejakým prechodom prechodcov, ale na druhej strane tej bytovky, ako vlastne sa ide od kotolní na ten chodník k zdravotnému stredisku. Tam proste nie je žiaden prechod prechodcov až na konci tej bytovky, ako býva Alenka, niekde tu v tom priestore. Ako je tá šikmá cesta, ako sa ide k zdravotnému stredisku? Neviem, akú ty máš bytovku, koľkatka to je tvoja bytovka, aké číslo? 828 alebo 848, tak za tou bytovkou. Či si to, či je to tam možné? Na chodník a musí byť pod verejným osvetlením. Neviem, že by to tam bolo vhodné, ale tam nikdy nie je žiaden prechod. Myslíš to tam ako... Ako sa ide od kotolne Galentinej bytovky? Tam niekde, v tých priestoroch. Ale nie na čo urobiť. Ten prechod prechodcov môže byť len z chodníka a musí prejsť na chodník. A keď tam nie je chodník, tak sa nedá zriadiť. Dopravný inžinier nám to neodsúhlasí. Dobre, poznačím. Pokiaľ sa to bude dať riešiť, to čo chce pani, potom pokiaľ nie, tak budem... Musím mať aspoň teda nejakú relevantnú odpoveď. Nech sa páči ešte. Ja len by som ešte chcela poprosiť, keď sa budú rozpočtovať peniaze, či by sa nezvážilo aj s tým, že sa bude robiť vlastne oprava chodníka, ktorý je za kultúrnym domom pri tej bytovke na Mierovej 1. A vlastne súbežne s tou celou bytovkou a taktiež ako je služby, tak sú výťahári a ako je vlastne bytovka 830 jednotka je to. Tam zostala taká časť, ako sa robilo vlastne oprava toho chodníka, čo je popri detskom ihrisku, tak tam zostala ešte taká časť za tými výťahármi. Tam sú jamy, tam nie je dobrý prechod prechodcov. A sú tam aj vozičkári, čo tam majú vlastne tie vozíky, čo tam bývajú v tom dome, takže neviem, dosť to sťažuje prechod do mesta potom. Ďalej ma poprosili, keď sme mali radu školy na základnej umeleckej škole, či by sa im nemohli takisto vyhradiť pri kultúrnom dome, teda pri umeleckej škole nejaké parkovacie miesta pre učiteľov, ktorí tu učia.
A zároveň, či by sa nedal teda osloviť aj majiteľ pekárne, neviem, ako to tam je s tými parkovacími miestami, ale nejako, či by sa tam nedali vyznačiť tie parkovacie plochy pred pekárňou jedným smerom, pretože každý tam zastane nejak ináč a potom sa tam zmestí málo aut. To je ďalšia vec. Neviem, do akej miery má možnosť mesto osloviť vlastníčku budovy, ktorá je za úradom práce, mala tam teda zmrzlinu aj fornety. Momentálne je tam veľký neporiadok, čo sa týka umelých pliaž a proste všetkého odpadu, pretože ona tam má vonku tie lavičky a tam sa zdržujú rôzni obyvateľia a znečistujú jej to tam, čiže nejakým spôsobom, ja neviem, do akej miery si to ona môže upraviť alebo nemôže upraviť a upratať tento neporiadok na to svojom pozemku. Ešte by som chcela poprosiť, keď bude sa vykonávať na jar a na jeseň zber do tých veľkokapacitných nádob odpadu, či by nebolo možné urobiť to tak, že keď tie nádoby budú položené a potom vlastne vyvezené po týždni, že by sa urobil zber vlastne tých konárov a zelenia a ja neviem čoho všetkého, ale až o 2 týždne. Nie hneď tak, že prídu auta, ktoré vlastne robia drevnú štiepku do 2 dní potom, ako ten kontajner odtiaľ zmizne, pretože väčšinou tie isté priestory slúžia na vlastne odkladanie tých konárov a toho zeleného biologického odpadu a nie je možné ho tam vlastne tými obyvateľmi dať v tom čase krátkom, hej? Že oni okamžite potom odvoze zberných nádob vlastne tých kontajnerov urobia aj tú štiepku drevnú, že idú robiť. A neviem ešte tu mám, prosím vás pekne, neviem, už sme to asi riešili, pri tom Tesku je ten chodník, na ktorý sústavne tečie to blato. Ja neviem, ako to je, ale jednoducho ten chodník počas tohto obdobia je neprejazný. Nechodí tadiaľ absolútne nikto pešo, pretože sa tadiaľ nedá chodiť po tom blate. Ja neviem, či ten ozaj tá zelená plocha patrí Vozárovcom nad nimi, čo je, alebo je to neviem koho, ale neviem, proste treba to tam nejako poriešiť. Ak sa to dá, neviem. Buď osloví Tesco, alebo neviem. To je chodník pod tým kaderníctvom? Áno. Včetne stavby, to je vlastníctve Tesca. Včetne stavby. Tesco, keď jednoducho povie dobre, tak nech prejdú tadiaľ, to nie je verejný chodník. Nie, minimálne by sa mali vyzvať. Je to prichodzí, nie je obmedzený pre verejnosť, také boli podmienky v stavebnom konaní. To je všetko v poriadku, len sa ten chodník nedá používať, takže ja neviem, či im patrí ešte iba ten chodník, alebo je niečo nad tým chodníkom, alebo nie. Ale chodník patrí im ako chodník stavba im, a ten je nefunkčný, nie? Áno, ten je nefunkčný. No tak ako treba riešiť nefunkčnosť chodníka. Budeme aj zisťovať, že či si tam navrtala myže alebo niekto iný a preto to nám tečie, ale podstatné je to, že ten chodník. No tak my môžeme osloviť, pani vedúca, treba ju osloviť ako vlastníka takéto stavby, aby zabezpečili, aby bola užívania schopná tak, ako im to bolo dané do užívania pri kolaudačnom konaní. To je celé. A až sme im to dali s takýmito podmienkami, tak nech to rešpektuje, pretože takto im bola stavba skolaudovaná. Že musí byť sprístupnená verejnosti, pokiaľ si dobre pamätá. Tak vo všeobecne s ním je problém. Tým, že oni súhlasili, že jednoducho je to prístupné aj pre verejnosť, tým pádom to nie je typické verejné priestranstvo, oni by najradšej chceli, aby my sme to upratovali a oni budú robiť len biznis, už majú teraz len aj zrušenú súkromnú bezpečnostnú službu, pokiaľ mám informáciu. Ako veľmi ťažko, ja nechcem viniť tu tých ľudí, ktorí tam robia, tu priamo v tomto, to oni neovplyvňujú, tí ľudia, tí, s ktorými tam komunikujeme, sú veľmi ústretoví, ale zrejme taká politika na tých vyšších stupňoch toho manažovania takéhoto biznisu a tam oni hlavne počítajú, aký je tam obrad a to je podstatné, že či to funguje tak, ako sa im dalo do užívania, to je až tak veľmi nezaujímavé. Dobre, pani vedúca, máte to poznačené, budeme to od nich žiadať, nech to užívajú tak, ako to vlastne, ako im to bolo dané do užívania. Dobre, sme ešte bude rôzne, nech sa páči. Chcem sa opýtať v súvislosti toho veľkoobjemového odpadu a to je aj to zelenie.
Potom skutočne ale stojí za zváženie, že či tu ľudia dávajú tam tú zeleň alebo nedávajú, a treba zase zvažovať o tom, že či skutočne sa chceme dopracovať k tomu, že spravíme pomaly z toho trvalé vykladacie plochy, pretože mesiac a pol my to potom budeme likvidovať. Až vám je to jasné. A to je vizitka ako hrom, pretože ideme tá ďalto, možno toto je praktická pripomienka, ale si zoberte, že ako to vyzerá. Vy skutočne pozrite sa na to, ako to vyzerá. Pokiaľ vám ešte poviem aj druhú vec, že o akých číslach to je, tak potom sa bavíme o tom, že ideme navýšiť skutočne všetky výdavky, ktoré máme na likvidáciu odpadu, a to potrebujeme vykryť na príjmoch ešte na úrovni 50 tisíc v rozpočte. A to je celé. Takže až príde niekto aj s takýmto návrhom, že dobre, buďme veľmi rýchli, veľmi efektívni, ale za takéto peniaze. A to už potom bude ťažká debata, pretože ja hovorím o tom, že my máme problém, keď je to na týždeň, na 10 dní, aký je to objem toho odpadu, ktorý sa tam navozí, kto všetko ho tam navozí, to ešte nehovorilo. Čím dlhšie to trvá, tak sa potom pridávajú všetci z okolitých obcí, a chatári a chalupári. A potom, či skutočne dosiahneme ten efekt, ktorý tu bol požadovaný, a ešte s akými finančnými nákladmi. Pretože skutočne už dneska my presahujeme s týmito výdavkami vysoko, vysoko to, čo máme príjmy na likvidáciu z miestnych poplatkov. Fakt, ako treba niekde hľadať možno strednú cestu medzi tým, ako bola tu tá požiadavka, vie si to možno predstaviť v nejakom rozsahu, ale skutočne to je už potom vážny problém. Až si pamätáte, že keď sme vždy dávali dlhšie lehoty na ten odpad, tak potom ste si všimli, ako nám automaticky narastali, ale rádové, obrovské výdavky z likvidácie takého odpadu, tak to náspäť sme to museli vrátiť, až si to pamätáte, to je obdobie 2 roky. Povedali, všetkým vyhovieme, a to boli neskutočné peniaze, pretože my sme vlastne vyhoveli všetkým aj dookola. To boli neskutočné tóny na skládke, neskutočné. Preto ja sa toho obávam, že by sme mali problém to finančne vykryť. Ale ako treba zvážiť takú rozumnú mieru toho, čo bolo požadované, ako dosiahnuť s týmto návrhom, že áno, že teda pokiaľ máme kontajner, potom to už na tú zeleň, ale nepovedal by som, že až nejak extrémne dlho tú možnosť. Tiež to stanoviť, to, čo bude finančne možné zabezpečiť. Ale logiku to má tá požiadavka. Takú, súhlasím s tým. Len som chcel upozorniť, že tiežto sa nemusí stretnúť s najlepším efektom. Dobre, treba zvoliť rozumnú mieru. Bode rôzne, nech sa páči, pokračujeme. Pokiaľ nikto, prejdeme teda do bodu číslo 9, a to sú interpelácie poslancov, nech sa páči. Mali sme vždy bod rôzne. Interpelácia občanov, bod 10, občiansku verejnosť už nemáme, jedine, že vy by ste sa nechceli prihlásiť, alebo restriktívne chceli prihlásiť ako občania, máme, nemáme. Takže sme v bode číslo 11, čo je posledný bod schváleného programu rokovania. Chcem vám všetkým poďakovať za aktívny prístup, za to, že sa vám, dúfam, podarilo týmito rozhodnutiami dnešného zastupiteľstva nájsť na riešenia problémov, s ktorými sme sa dnes tu zaoberali, a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica.